Milan Šimečka, otec Michala Šimečku, dobre, aby som tie mená nedoplietol, spoluakcionár denníka N. Idem trošku do politickej roviny, pretože budem kritizovať aj také vzťahy, aké mal napríklad bývalý predseda Národnej rady, pán Kollár, vo vzťahu k ďalšiemu médiu, akým je Fan Rádio a čerpanie prostriedkov pre tento subjekt. Vtedy ste síce väčšina z vás asi boli ticho, alebo keď ste na to poukazovali len minimálne, ale ak pripustíme, že budete mať politické strany taký zásadný vplyv na niektoré médiá, aký máte dnes, tak v podstate spochybňujeme politickú súťaž a demokratické princípy tejto politickej súťaže. Vy nemôžete povedať, že denník N je objektívny, spravodlivý a prosmerácky alebo podobný, keď my môžeme si, myslím, smelo povedať, že naopak, pravdepodobne aj pod vplyvom toho, že spoluakcionár je váš otec, využívate tento denník ako hlasnú trubu, ako štartera pre otváranie rôznych problémov a následne vám ponúka priestor tento denník na to, aby ste šírili o týchto problémoch ďalšie nezmysly, prípadne pseudoriešenia, pretože niektoré debaty sú skutočne o pseudoriešeniach, nie o tom, ako veci posunúť dopredu. Tento denník na dennej báze útočí až osobne, bol využitý absolútne na útoky voči ministerke kultúry Šimkovičovej, voči ministrovi spravodlivosti Suskovi a bol využívaný na celý legislatívny proces, ktorý kritizoval presne v duchu vašej retoriky, ktorý sa tu deje za toto volebné obdobie. Myslím si, že je to tiež veľmi vážny problém a opäť je spojený tentokrát s vašim otcom. Ďalší dôvod, pre ktorý sme navrhli vaše odvolanie, je správanie sa Michala Šimečku v oblasti verejnej komunikácie. Vy ste opozičný politik a ja absolútne súhlasím, že musíte byť kritický a dôrazne kritický, používať aj občas expresívny slovník, ja s tým nemám problém, pretože to k tej politike patrí. Mimochodom, krátka odbočka, viete, sám som zvedavý, kde nájdeme hranicu medzi tou expresivitou v našom vyjadrovaní, že či používanie z pojmu zločinec na označovanie ľudí v tejto sále je už za hranicou slušnosti, tak ako slovo pajac, alebo jak bol narážka na nejaké pozadie pani poslankyne. To všetko si musíme raz vydiskutovať a povedať si, čo je ešte tá hranica slušnosti a čo nie. Ale toto ja problém nevidím, pretože politika, ak má byť zaujímavá, virálna, musí byť trošku aj expresívna. Čo vnímam ako problém je, že na vašich verejných zhromaždeniach, a teraz nemám na mysli len tých posledných dvoch, hovorím o tých, ktoré ste organizovali od začiatku volebného obdobia, sa šíri retorika nenávisti a neznášanlivosti voči konkrétnym osobám za ich politické presvedčenie. Pomaly diktujem skutkovú podstatu trestného činu a vy proti tomu aktívne nevystupujete. Ja som nepočul jedno verejné vyjadrenie, ktorým by ste vyzýval vašich priaznivcov. Zastavte, zmiernite retoriku. Myslím, že keď poviem, že od atentátu nezaznelo z vašich úst ani jedného z opozičných politikov, ani raz slovko, že sa za niečo ospravedlňujete, asi nehovorím blúdy, ale hovorím fakty. A vy ste mal možnosť prispieť k tomu, ako ten, ktorý z tých tribún rečnil právne za progresívne Slovensko. Mal ste možnosť požiadať, aby ste stiahli niektoré banéry, ktoré šíria túto osobnú nenávisť a neurobil ste tak. A ja si myslím, že o tej radikalizácii spoločnosti môžete veľa hovoriť a možno sa o nej ešte raz aj dozvieme v súvislosti s vyšetrovaním práve atentátu na predsedu vlády Roberta Fica. Vám veľmi vadilo v tejto súvislosti, keď sme spomenuli, že ide o osobu, ktorú radikalizovala pravdepodobne opozícia a jej retorika. Na toto ste všetci citliví, na to reagujete v podstate stále permanentne, keď sa spomenie atentát. Snažíte sa dopredu podsunúť, že ide o čin osoby nejak duševne narušenej a že opozičná politika s tým nič nemá. No ja som zvedavý na výsledky vyšetrovania a pevne verím, že nám raz dajú odpoveď aj na tieto otázky. Ale preto si myslím, že je potrebné povedať, že okrem toho, že ste zneužil to politické právo občanov sa zhromažďovať, ste nezmiernil ani retoriku od 15. mája a vo vzťahu k útokom, ktoré môžu viesť iné osoby k násilným trestným aktom, to nie je akceptovateľné. Je dôležité si povedať,
aby sme okrem slušnosti tu v sále aj ďalej vo verejnom priestore sa pokúšali o šírenie neznášanlivosti. Takže moje vnímanie tohto problému, ako fungujete vo verejnom priestore, je také, aké hovorím. V posledných dňoch sa nám objavil ďalší fenomén a čakám, kedy nám príde list z amerického kongresu, od francúzskeho prezidenta, že nám Česká republika začína hovoriť, čo tu máme robiť a čo tu nemáme robiť ústami, či už predsedu vlády Fialu, alebo teraz najnovšie bývalých ústavných činiteľov, ako je pán Pithart či Žantovský, ktorí sa postavili za vašu obhajobu, na vašu obranu a nerozumiem, prečo sa nevyjadrili k tým dôvodom, ktoré sme my predostreli na vaše odvolávanie. Zase to boli len všeobecné floskuly o tom, ako to môže narušiť politický súboj alebo opozíciu v našom systéme demokratickom, politickom. A ja tvrdím, že to je zasahovanie do našich vnútorných záležitostí a kladiem si len otázku, či ste v tom aktívni, alebo to napáda týchto ľudí samých od seba. Keď pán Fiala vyhlásil, že sa končia asi tie nadštandardné vzťahy medzi českou a slovenskou vládou, tomu predchádzala vaša návšteva. Keď nám Európska komisia napíše nejaký list a nejakú výhradu, tomu predchádza väčšinou tá retorika o tých dôvodoch, ktoré tu zaznejú. O 2 dní nám píše o tom Európska komisia. Používa dvojaký kilometr, to už ani nehovorím, a najnovšie od nás chcú, aby sme zo smerníc prekladali doslovne texty smerníc. To sa ešte nedialo, vždy sa požadovalo, aby sa zo smernice dostal do našej legislatívy zmysel tej smernice, ale aby sme šli tak ďaleko, že máme dávať doslovné preklady, niekedy v slovenčine nemajúce z môjho pohľadu ani význam, to už je absurdné. A ja si hovorím a kladem stále otázku, kto je za tým? Kto podporuje tieto aktivity? Áno, dali ste odpoveď vy, pán Šimečka, so svojimi kontaktmi, možnosťami, ktoré má. Včera som bol chvíľu v médiu jednom, a pomenujem ho v Expresse s pánom Závodským, som sa nestačil diviť. Ma zavolal na to, že ideme diskutovať o dôvodoch vašho odvolania a diskutovali sme samozrejme o vlastnostiach súboru, ktorým som predkladal odôvodnenie do Národnej rady a o všetko možnom, len nie o tých dôvodoch. To bol ďalší váš obhajca v priamom prenose. Keď som mu to povedal, cítil sa urazený, dotknutý, že to nie, že to ja s tým nič nemám, tak si to vypočujte celé, aby ste pochopili, o čom hovorím. A tieto vaše kontakty, vzťahy, ktoré vám pomáhajú manipulovať verejnú mienku aj v niektorých médiách, sú plnou samozrejmosťou, ale na to si už musíme v tom politickom systéme našom zvykať, lebo ináč by sme museli vstúpiť do legislatívy, ktorá upravuje, povedzme, spravodajstva v niektorých médiách, tak, aby boli vyvážené, aby sme sa tam dostali aj my s objektívnym názorom a s možnosťou povedať si svoj názor. Keď sme to začali robiť vo verejnoprávnej televízii, tak ste tu mali hystériu, ktorá hovorila o tom, že sa končí slovenskoprávna verejná televízia, rozhlas a podobne. Tak, ako ste rozprávali pri zmenách v zákone o verejnom zhromažďovaní sa, že už budú koniec protestov, že ich budú policajti rozbíjať a že sa skončila demokracia. Nič z toho sa nestalo. Dokonca, ak mám povedať svoj dojem, ešte stále mám pocit, že v tej slovenskej televízii to ide v starom duchu. Minimálne zmeny. A teraz, či tie moje hodnotiace úsudky sú až také nepravdivé, alebo teda subjektívne. Včera aj poslanec opozície, neviem, kedy ste poskytoval rozhovor, pán Viskupič zo strany Sloboda a Solidarita, sám skonštatoval, že asi to nie je celkom v poriadku s tými čerpaniami tých prostriedkov, ktoré sa dostali k tým vašim subjektom. To je vyjadrenie pána poslanca Viskupiča. Prepáčte, robím vám zle, ale jednoducho vy sám to tak vnútorne cítite a nebal ste sa to pomenovať. V retorike, ktorá tu dnes zaznie, nepredpokladám, že dokážete povedať aj vy niektorí, že áno, že problém by to mohol byť, pretože dlhodobo používaný dvojaký meter na problémy, ktoré tu riešime, je známy. Čo neplatí voči vám, platí voči Smeru alebo voči konkrétnym osobám zo Smeru. Jednoducho je to tak. No a chcem sa dotknúť aj tej argumentácie, ktorú som započul, miesto toho, aby ste vysvetľoval množstvo finančných prostriedkov, na aký účel boli použité, či bol proces pridelenia transparentný. Ste sa uchylil v zúfalstve ku tomu, že ste začal riešiť vlastnosti súboru, ktorým som ja predložil na návrh na vaše odvolávanie.
Čo som v Národnej rade zhruba rok používam tento počítač, o ktorom zaiste vidíte, že nie je ten, ktorý nám pridelili na začiatku volebného obdobia. Čo zaskočilo včera pána Závodského, lebo on sa domnieval, že ja používam počítač, ktorý som tu dostal na začiatku volebného obdobia a že v ňom mám nainštalované teda siskarské aplikácie. Pán Hargaš, kde ste šli, ste odišli. Takže tento počítač vidieť na všetkých záberoch z Národnej rady z posledného roka, že tam, keď som sedel ako predseda výboru, je, ktorý bol použitý. Mám ho už asi 3. alebo 4. rok, kedy som sa vrátil z väzby a sú v ňom tvorené všetky súbory, ktoré používam v Národnej rade. Som autorom dokumentu, podpísal som sa pod tento dokument a tá vaša retorika o tom, že či sa na tom podielal môj syn alebo dokonca Slovenská informačná služba, to je presne to zúfalstvo a to hľadanie nejakého zakrytia toho hlavného problému, ktorý som tu dnes pomenoval pomerne podrobne. Predpokladám, že v rámci vašich diskusných príspevkov budeme toto počuť najčastejšie, preto som si dovolil sa k tomu vyjadriť a že nebudete diskutovať o tom, či je morálne, nemorálne čerpať takéto prostriedky v období, keď máte na to vplyv a či procesy sú alebo nie sú transparentné. Pôjdete do porovnávania typu manželka pána Fica, Svetlana Ficová, jeho syn, do vlastnosti súboru, ktoré tu sú. To znamená, to je spôsob, ktorý ja odhadujem, pretože už na ústavnoprávnom výbore, ako som už povedal, dvaja poslanci nič iné nepoužívali, len blúdy a blúdy. A ešte sa vyjadrím k citlivej téme možno, pre mňa už nie, ale poviem to, jediný, kto s tým prišiel do verejného priestoru, bola pani poslankyňa Mesterová v mojej debate, kde sme boli v teatri. Čakal som od novinárov už skôr takúto otázku, že prečo ja tu predkladám návrh, keď ja som trestne stíhaný. No tak vám chcem povedať, aký je v tom rozdiel, alebo ako to ja vnímam, dobre? Áno, len ja som prešiel týmto procesom takéhoto rozoberania sa pri voľbe predsedu za podpredsedu Národnej rady, keď hlavná argumentácia vás všetkých z opozície bola, že prečo nebudete hlasovať, lebo som trestne stíhaný. Tak ja chcem teraz osloviť všetkých poslancov koalície, že hlavná argumentácia, prečo vy máte byť ale odvolaní z postu podpredsedu, je tá, ktorú som tu predniesol. A výsledok ukáže hlasovanie. Možno, že sa stane, že argumenty, ktoré som tu povedal, nepresvedčia všetkých poslancov a nebudeme rokovať o vašom odvolaní, alebo teda hlasovať a zostanete v funkcii podpredsedu, alebo opačne, odvolaní budete. Aj o mne prebehlo riadne hlasovanie a vaše argumenty o mojom trestnom stíhaní zrejme nedostatočne presvedčili väčšinu v tomto parlamente na to, aby som tým podpredsedom nebol. O tom sú politické rozdelenia v parlamente vzniklé z riadnych demokratických volieb. To je celé. A ešte by som mohol povedať jedno porovnanie. Viete, pán Šimečka, ja z 3 trestných vecí, v ktorých som bol stíhaný, v 2 mi zastavili, pretože neboli dôvody na trestné stíhanie a možno ani na začiatie trestného stíhania. Lebo boli postavené na tvrdení jedného kajúcníka. Dokonca mi obmedzili osobnú slobodu. Vy tu máte fakty. Máte tu sumy, ktoré čerpali 3 zhromaždenia, máte tu spochybnené procesy, to sú listinné a vecné dôkazy. To netvrdí zatiaľ žiaden kajúcnik. Možno, že tí dotknuté osoby, ktoré o tom rozhodovali, raz niečo povedia, ale rozhodne nie pod natlakom vo väzbe v Prešove. To je ten základný rozdiel.